Aké krásne, ešte stále letné počasie. A vy možno hľadáte nejaké také mestské presúvadlo, ktoré by bolo absolútne nenápadné, ktoré by s vami vyšlo do nejakých aj tých kopcov, ktoré by nebolo drahé, dobre by brzdilo a hlavne, aby ste nemuseli riešiť legislatívu. Tak toto je Eleglide C1 z Geekbuyingu. Bicykel, ktorý je absolútne podľa mňa nenápadný. Má stredový Ananda motor so 70 Nm, ktorý už naozaj niečo zvládne a je vlastne vhodný pre širokú škálu používateľov. Chcete sa o tom dozvedieť viac, tak sledujte túto recenziu. Tak ako som už spomínal, Eleglide C1 mi prišiel z e-shopu Geekbuying, ktorí majú aj európsky skód. A ku mne domov došiel tento e-bajčík za nejaké 3-4 pracovné dni. Aktuálne viete kúpiť tento bike za 999 € a v tomto videu si povieme, či to za tie peniaze aj stojí. Ale najskôr sa poďte pozrieť spolu so mnou na základné a hlavné parametre tohto e-bajku. Inak celkom sa mi páči toto farebné prevedenie. Celková dĺžka C1 je 184 cm a vďaka nastaviteľnému predstavcu výške riadidiel je od 112 po 117 cm. Výška sedla sa dá upraviť od 86 po 102 cm. No a riadidla tie mohli byť trošku širšie, majú len 66 cm. Výrobca udáva dojazd až 150 km, ktorý má zabezpečiť táto 522 Wh batéria. No ale tak uvidíme snaď v teste dojazdu, že? Srdcom e-bajku okrem batérie je tento stredový motor Ananda M60 s maximum 432 W a 70 Nm. Pneumatiky sú veľké, 27,5 palcové od CST s cestným profilom a fúkame ich maximálne na 65 PSI, respektíve na 4,5 baru. Prekvapením pre mňa sú hydraulické brzdy a to dosť známej čínskej značky Logan. O komfort sa chce postarať pružinová vidlica s nastavením kompresie a so zdvihom 100 mm. Na zadnom kolese máme osadené 7-stupňové viackolečko Shimano s rozsahom 14 až 28 zubov, ktorému sekunduje Shimano Tourney prehadzovačka a 38-zubový prevodník, ktorý by mal postačiť na šľapanie do rýchlosti 25 km za hodinu. Tento bike poteší najmä ľudí, ktorí majú nočné mory a bobky z legislatívy, pretože Eleglide C1 má štandard EPAC, váhu do 25 kg a nominálny výkon do 250 W. Na riadidlách je pomerne dosť miesta a dominuje mu prehľadný displej, ktorý je inak výborne čitateľný na priamom slnku. Viete si tam pozrieť celkové kilometre a aktuálne kilometre podľa tripu, priemernú či maximálnu rýchlosť. A sú tu aj také tie P nastavenia, ale tam sa žiadne veľké terno nekoná. Viete si tam meniť jednotky km za hodinu alebo míle. No a nastavenie maximálnej rýchlosti 32 km za hodinu aj tak nič neznamená. Škoda. Máme tam potom ešte automatické vypnutie a nastavenie jasu displeja. A to je asi všetko. C1 váži tak akurát 25 kg a teda nemusíme mať stres legislatívy. No a ako sa jazdí s C1? Celkom dobre, áno, má to stredový motor, 70 Nm, motor je od Anandy, ten je veľmi podobný, ak nie rovnaký ako napríklad keď som testoval Engwe P275. Jednoducho treba pri prekonávaní kopčekov aj preradzovať. Nie je to ten systém, ako máte pri passengers, kedy vás to prakticky potiahne do aktuálneho asistenčného režimu. Tuto musíte trošičku viacej prišľapnúť, pretože torzný snímač reaguje na to, koľko zašľapnete do pedálov. Ja jazdím vyslovene iba na tom najsilnejšom asistenčnom režime, čiže na 5 a zatiaľ tie kopčeky zvládam celkom v pohode, si myslím. Brzdy tu máme Logan, hydraulické, dvojpistíkové, brzdí to dosť dobre. Samozrejme, bike ide iba 25 km za hodinu, takže podľa mňa sú až moc silné tieto brzdy na účely tohto bajku, ale OK, je to pridaná hodnota a pôsobí tento bike o niečo luxusnejšie určite. Gumy fúkame v podstate až na 4,5 baru, čo nám predĺži dojazd a hlavne tá zotrovačnosť je tam o niečo dlhšia. S týmto e-bajkom sa dá zabaviť aj v meste a možno, že aj trošku v teréne, pretože tá vidlica je dosť mäkká a v podstate si ju viete aj zamknúť, alebo má tu nejakých 8 úrovní zamykania, ale ja by som to osobne asi nechal takto, pretože keď som sa s ním trošičku hral, tak som prišiel na to, že ak je to niekde v strede, podľa tej páčky zamykacej, tak to potom dosť buchaj. Je to síce ešte trošku odpružiteľné, ale bucha to. Tak ako som už spomínal, toto je torzný snímač, čiže ak idem do kopca a nevládzem,
lebo tých 70 Nm samozrejme nie je kto vie koľko pri 36V systéme, tak sa proste hrajem s prehadzovaním. Rozhodne tento bike bude pre aktívnejších ľudí, či už to budú mladší, starší, najmä to bude plus a benefit v tom, že ak povedzme prejdete na analogovom bicykli 30-40 km a máte dosť, tak s týmto bajkom prejdete 100 km, čiže zdvojnásobíte si ten svoj dojazd a to si myslím, že je asi najkľúčovejšie a hlavne máte legálny bicykel, pretože máte 250W motor a váhu okolo tých 25 kg. Na nešťastie, aj keď sa tam v nastaveniach dá odblokovať tá rýchlosť na 32 km za hodinu, tak to nemá žiaden význam. Bike sa vypína, respektíve prestáva pomáhať pri rýchlosti 25 km za hodinu. Obísť, pokiaľ viem, sa to veľmi nedá. Ak by sa to ale dalo obísť a máte nejaký tutoriál, určite mi to napíšte do komentára. Myslím si, že nebudem sám, čo vám poďakuje. Displej je celkom jednoduchý, zobrazuje tu všetky potrebné údaje, akurát škoda, že tu nie sú volty, sú tu percentá, ale je vynikajúco viditeľný aj na priamom slnku. Vôbec mu nemám čo vyčítať a tá rýchlosť a zobrazovanie rýchlosti je naozaj veľkými číslicami. Idem smerom od Slivu na Bielý kríž, som v Malých Karpatoch. Toto je jeden z tých ťažších kopčekov a ťažších stúpaní. Ja si to dám do trojky a hádam si v pohode aj vylezem. Upozorňujem, že toto nebude bicykel pre menej skúsených, respektíve pre ľudí so slabšou kondičkou alebo s nejakými inými fyzickými, dajme tomu, problémami, ale jazdu si užijete a nenadrete sa až tak. Pohoda. Zadýchal som sa len asi minimálne, pretože som trošičku nachcípaný, ale myslím si, že som to zvládol úplne v pohode. A to ja kondičku takmer žiadnu nemám. Trošku si to rozbehnem. A vyskúšame tie brzdy. ...42. Výborne. Dá sa celkom v pohode s nimi aj modulovať a brzdia dobre. Brzdia tak, ako by som si to želal na bike, ktorý ide napríklad 50 km za hodinu, takže aj keď pôjdete nejaký downhill, tak tie brzdy vás nesklamú. K jazdným vlastnostiam by som určite spomenul aj to, že e-bike má 5 asistenčných režimov. Prvý vás ťahá do 12 km za hodinu, druhý do 15, tretí do 18, štvrtý do 21 a ten piatý do 25 km za hodinu. Čiže je to niečo ako pasenzor s tým, že tuto vám to zaberá úplne okamžite hneď so zašľapnutím do pedála. Ale tých 70 Nm dostanete určite len na tom 5. najvyššom asistenčnom režime a nedostanete ich hneď zo začiatku, ale postupne sa do toho dostávate. Čiže ak budete zvládať také menšie kopce, také ľahšie stúpania, tak sa ani nenadrete, proste budete len si pedalovať takmer do prázdna a ten bicykel to za vás aj potiahne. Ak budete chcieť jazdiť trošičku strmšie alebo ťahlejšie kopce, odporúčam to mať stále na tom 5. asistenčnom režime a dopomáhať si aj s radením na ľahší prevodový stupeň. Dojazd je jedna z kľúčových vecí, prečo sa rozhodujeme, či taký a onaký stroj si kúpime. Ja som sa rozhodol urobiť taký trošičku ťažší dojazd a chcel som naozaj otestovať tých 70 Nm aj v kopcoch. Rozhodol som sa ísť na Bielý kríž, tamto niekde hore v Karpatoch a urobil som dohromady nejakých 56 km s tým, že mi ostalo ešte 30% baterky, čo ja považujem za veľmi dobrý výkon. V podstate stále som išiel na tom 5. asistenčnom režime tých 25 a viac km za hodinu. Niekedy som to trošku viac prešľapol, hlavne keď som išiel z kopca a tak ďalej. Myslím si, že ten výsledok je úplne v pohode a ak by som išiel iba po rovine, to 25, ktorá je samozrejme že nudná, ale ak by som išiel to 25 a že by som to stále nechal iba na ten 5. asistenčný režim, nech mi pomáha bike čo najviac, tak by som určite urobil aj 100. Takže myslím si, že čo sa týka dojazdu, ten bicykel určite nesklame. Moja obľúbená kategória pri recenziách sú tie pozitíva a negatíva. V rámci C1 považujem za veľké pozitívum tento nenápadný štýl. Bicykel vyzerá takmer úplne ako klasický normálny analogový bicykel s dobre odpruženou prednou vidlicou, s plastovými blatníkmi, ktoré sú naozaj veľmi dobré a veľmi tiché a ja chválim výrobcu, že tu nie sú hliníkové blatníky, ale práve tie plastové, ktoré sú určite bezpečnejšie, ak by sa náhodou niečo stalo, že by sa utrhlo, alebo aj vtedy,
ak naberiete nejaké kamienky, tak nemáte za každým ten taký hlúpy pocit toho, že niečo mi tam klikoce alebo brnkoce alebo niečo podobné. Ďalej motor Ananda M60, 70 N motor, ktorý váži 3,5 kg. Myslím si, že robí svoju prácu veľmi dobre, a to za každých podmienok, s tým, že v kombinácii s 13,5 hodinovou batériou to podľa mňa urobí aj veľmi slušný dojazd, a to je podľa mňa pri týchto e-bajkoch aj kľúčové, pretože ak chcete bicykel používať na každý deň a prejsť ním 10-15 km, tak vám určite bude stačiť ho raz za týždeň nabiť. Možno, že aj raz za 2 týždne. A tým pádom nemusíte nejako to nabíjanie extra často riešiť. A baterka je odnímateľná, takže bicykel môžete nechať v kočikárni a batériu samostatne nabiť. Kľúčik, ktorý je tu, slúži iba na tú jednu vec, a to na odomknutie baterky. Nie je to žiadna raketová veda, zvládne to absolútne každý. Veľkým pozitívom je, ako som už na začiatku spomenul, tá vidlica. Má nejakých 9-10 klikov nastavenia tuhosti odpruženia a ja osobne to používam pomaly na tom najmäkšom, pretože vtedy tá vidlica sa správa tak, ako by som chcel, a hlavne tlmíte narazí veľmi dobre. Na mestský e-bike to je naozaj dobrá vidlica. Nie je až taká hlučná, je to v podstate no-name vidlica, ale aspoň takéto niečo by som pri tých čínskych e-bajkoch chcel. Brzdy sú ďalším kľúčovým parametrom tohto e-bajku. Máme tu Logan dvojpiestíkové hydraulické brzdy. E-bike brzdí naozaj dobre, aj keď som išiel downhill z rýchlosti nejakých 50-60 km za hodinu. Vedel som si brzdy pekne modulovať, a ak som potreboval poriadne pribrzdiť, tak som vedel aj poriadne pribrzdiť. Úprimne, ja som trošku prekvapený tým, že na takýto mestský e-bike sú tu hydraulické brzdy, lebo častokrát sa stretávam s podobnými e-bikami, ktoré majú v podstate lankové brzdy, a väčšinou je to slabina tých bicyklov a nie výhoda. Príjemným prekvapením pre mňa je aj výškovo nastaviteľný predstavec. Nie je to kto vie čo, ale tých pár centimetrov hore dole, čo to vie spraviť, si myslím, že sa bude každému hodiť navyše. Tento bike je určený pre postavy od 160 do 200 cm, moja výška je 190 cm aj s teniskami a mne sa na tom jazdí dobre. Ja by som si dodal možno, že trošičku vyššie riadidlá a širšie. S tým, že sedlovka sa dá ešte veľmi pekne prispôsobiť dopredu, dozadu, kto je menší alebo kto naopak potrebuje mať trošku ďalej tie ruky od riadidiel. Možno sa aj pýtate, ako sedí C1 nižšej postave? Moja priateľka Mary má 172 cm a myslím, že jej úsmev na tvári hovorí za všetko. Ako som už spomenul skôr, predstavec sa dá výškovo nastaviť, a ak by to k vášmu pohodu aj tak nestačilo, je množstvo spôsobov, ako to vylepšiť. Či už posunutím sedadla dopredu alebo dozadu, či výmena predstavca, riadidiel, či prípadne nastavca na predĺženie stredového stĺpika vidlice. Je to vyslovene len na vás. Úplným uspokojením pre mňa by určite bolo to, ak by sedlová tyč bola ešte nejakým spôsobom odpružená, ale viete si dokúpiť prakticky niekoľko rôznych spôsobov odpruženia sedlovej tyči a tým pádom budete mať celoodpružený e-bike do mesta. Príjemným a žiadaným bonusom je určite aj cyklozvonček, ktorý je intuitívne umiestnený na pravej strane riadidiel, s tým, že funguje naozaj dosť dobre a bude ho rozhodne počuť aj na cyklochodníku. Páči sa mi tu takisto aj radenie, ktoré tu síce nie je napísané, je to síce Shimano, ale myslím, že je to Shimano Altus, a to radenie palcom a prstom je naozaj pohodlné aj v tých kopcoch, keď sa potrebujete rýchlo preradiť, pretože povedzme ten bike nestíha, alebo tých 70 Nm si nebudeme klamať, proste nie je nejako extra veľa, je to taký lepší priemer, by som povedal. A taký nenápadný detail. Toto tu je madielko, ktoré samozrejme drží hlavne konštrukciu, tak aby ten bicykel bol pevný a stabilný, ale ak ho budem potrebovať niekde prenášať, tak presne toto je miesto, kde ho budem chytať. Veľmi dobre poriešené. Kľúčovou výhodou je rozhodne aj to, že Eleglide C1 patrí do kategórie EPAC, čo znamená, že je absolútne legálny pre používanie v Európskej únii. Čo sa týka tých negatív alebo vecí, čo mi tu možno, že tak trochu vadia, asi najviac je to, že to zadné svetlo nie je integrované, ale v podstate je samostatné a má samostatnú batériu tu a vždy ho musíte večer zapnúť na takom trošičku krkolomnom bočnom mieste. Samozrejme tým pádom nemá ani brzdové svetlo. Je to škoda, pretože predné svetlo je na Joulette konektor a tam sa dá urobiť taká Y-nová rozdvojka, ktorá by sa dala pekne potiahnuť a synchronizovane by dokázalo svietiť predné aj zadné svetlo zároveň. To je veľká škoda. Myslím si, že v meste je dobre byť videný za každých podmienok. Či je to počas dňa, hmly, šera, večer, kedykoľvek. Pre mňa osobne sú to trošku užšie riadidla. Tých 60 aj niečo centimetrov je pre mňa osobne málo, ale ak to budete chcieť transportovať v MHDčke, vo vlaku, tak každý ten centimeter do šírky, ktorý ušetríte, sa vám asi bude podľa mňa aj hodiť.
Negatívum pre mňa osobne je to, že samozrejme je to zablokované na 25 km za hodinu, ale aj napriek tomu, že tam máme možnosť v prednastaveniach nastaviť číslo alebo hodnotu 32 km za hodinu, ten bicykel si ide aj tak svoje a ide iba tých maximálnych 25 km za hodinu, čiže je to zase výhoda pre tých, ktorí nechcú porušovať zákon a ktorí absolútne na to nechcú myslieť a vedia, že aj napriek všetkému majú legálny bicykel. Nakoľko je to brané ako mestský e-bike na mestské účely, myslím si, že veľa ľudí by mohlo postrádať uchytenie na predný košík, alebo povedzme ten nosič, aby bol širší, lebo poviem vám, že je to nejakých 8 cm na šírku a možno, že tam bude trošičku ťažšie adaptovať nejaký ten košík, lebo väčšinou tie košíky sú aspoň 20 cm a nemusí to byť tam úplne stabilné a nosnosť toho nosiča je iba 15 kg, čo zase môže byť problém, ak by ste chceli dať na to svoju ratolesť. A možno predsa len tým negatívom by mohlo byť aj chýbajúca odpružená sedlová tyč. Viem si predstaviť a stretol som sa už s niekoľkými e-bikami podobného typu, ktoré mali dobre odpruženú prednú vidlicu a namiesto zadného odpruženia mali dosť dobre odpruženú sedlovú tyč. To by zvýšilo ešte viac komfort, pretože dokonalé mesto neexistuje, dokonalé podmienky neexistujú. Ak pôjdete po tráve, po štrku alebo niečo, proste tie nárazy budete cítiť. A pre mňa posledným negatívom bude trošku malý rozsah zadnej kazety alebo zadného viackolečka, tých 14 až 28 zubov. Ak chcete brať bicykel do kopcovitého terénu, tak budete musieť použiť trošičku viacej energie na to, aby ste ten kopec zvládli. Na AliExpresse si viete kúpiť viackolečko s rozsahom 11 až 34 zubov, čo vám vylepší kadenciu po rovine a takisto aj v kopcoch. Samozrejme na trhu možno, že je aj o mnoho viac rozsahov, ale my tam toho miesta až tak veľa nemáme. Podľa mňa tam môžeme použiť maximálne 7 prevodov, ale ak by som sa mýlil a viete, že tam pôjde viac kolečko s väčším rozsahom, tak mi rozhodne napíšte do komentára a myslím si, že majitelia C1 to ocenia. A pravdepodobne najdôležitejšia otázka celej recenzie je, pre koho je tento 999 eurový e-bike určený. Ako ja hovorím vám pomerne často, e-bajky so stredovým motorom sú vhodné pre aktívnych ľudí a nie pre seniorov s nejakým pohybovým problémom alebo proste pre ľudí, ktorí mali úraz a tak ďalej. Pri stredových motoroch potrebujete použiť viacej energie, tým pádom máte aj lepší dojazd na baterke. S týmto treba počítať aj tu. 70 Nm v pohode vystačí pri takom jemnom zvlnenom teréne. Ak budú väčšie kopce, budete viac potrebovať fungovať s prehazovačkou a takisto aj viacej svojej vlastnej energie zapojiť. Aj napriek tomu si myslím, že ide o kvalitný bicykel, ktorý má dobré brzdy, dobrý motor, dobrý dojazd a tá cena 999 eur si myslím, že je adekvátna na takýto typ bicykla. Podľa mňa poteší všetkých, ktorí chcú stále byť ešte trošku aktívni, ale namiesto 30-40 km dojazdu, ktorý by urobili kvôli svojej obmedzenej povedzme kondícii na analogovom bicykli, tak s týmto e-bajkom urobia 100 km. A myslím si, že so 100 km na jedno nabitie už si viete naplánovať o mnoho väčší výlet, ktorý proste vás bude aj viac baviť. Rovnako sa perfektne môže hodiť ako presúvadlo do práce, kde na analogovom bicykli by ste sa napríklad v lete mohli príliš teple spotiť a takto bez väčšej námahy si to odšliapete na takomto elektrobajku. Nuž, a to bolo naozaj všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Eleglide C1 z Geekbingu. Vás všetkých, ktorých zaujal tento e-bike, dúfam, že ste dostali odpovede na svoje otázky, či áno alebo nie. A ak sa vám video páčilo, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTubeového kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Ak chcete zanechať nejaký dôležitý a dobrý komentár, ktorý by podporil diskusiu k tomuto e-bajku, budem takisto rád, ak sa ozvete pod týmto videom. Nože to bolo naozaj všetko a vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.